Som veľmi rád, že mám tu možnosť opäť sa vrátiť k tým nádherným zápasom, ktoré sme v mojej kariére proti Trnave odohrali. Keď ma pamäť neklame a možná aj história to potvrdzuje, že som v 24 veľkých derby zápasoch majstrovských hral proti Trnave. Dokonca 4-krát sme hrali spolu Trnava Slovan slovenský pohár, ktorý teda bol ešte súčasťou vtedajšieho československého pohára. Dokonca vznikla situácia, kde sme v Trnave vyhrali slovenský pohár, takže určite ma viažu k tomu mimoriadne pekné spomienky. Aj hlavne preto, že v tom čase chodilo neskutočné množstvo ľudí na futbal, či v Bratislave, či v Trnave. A dôkazom toho, že chodilo veľa ľudí, bola aj tá situácia, keď v 1968 roku v Trnave práve na jar, niekedy v apríli, to bolo začiatkom apríla, sme hrali derby zápas a v 30. minúte po našom góle, ktorý dal Laco Móder, ľudia od radosti prevalili tribúnu, zaplavili celé, doslova celé ihrisko, no dlhé minúty sa nemohlo hrať. Nakoniec sa ľudia usadili vedľa čiary a všetci žiadali, ale každý chcel, aby sa ten zápas dohral. No ale keď sa dobre pamätám, pán Valeš rozhodca rozhodol, že zápas nemôže pokračovať z bezpečnostných dôvodov. Nakoniec na možná smútok všetkých nás sa zápas skontumoval a my sme vyhrali kontumačne 3-0. To bol zápas, ktorý nás nejakým spôsobom v živote netešil. Takéto víťazstvo s Trnavou bolo pre nás neradostné a myslím si, že ďaleko lepšie bolo, keď sme sa na ihrisku, možno na začiatku so Stachom, potom s Gerikom, Jarábkom, Adamcom, Kunom a Dušanom Kabátom a ďalšími veľkými trnavskými hráčmi stretli v rovnom boji a sme si to rozdali. Raz sme vyhrali my, raz oni. Bolo obdobie, keď boli oni lepší, bolo obdobie, keď my, ale v každom prípade trnavské derby bolo pre mňa vždy veľkým sviatkom a určite, že nezabúdam. A nezabudnem nikdy, pokiaľ budem si vedieť spomenúť na to, že boli aj krásne chvíle vo futbale. Živo sa pamätám na to, že keď sme prišli pred zápasom do Trnavy, tak sme sa vlastne ani skoro na seba nepozreli hráči, lebo sme boli každý tak sústredení na ten svoj zápas, alebo teda oni u nás tu. Ale na ihrisku s Trnavou bol veľmi tvrdý zápas, veľmi férové, veľmi chlapské súboje, ale nikdy sme sa nejakým spôsobom neznížili k tomu, aby sme jeden druhému robili zle. Nakoniec, keď sa pozrite do histórie, je jasne vidieť, že reprezentačné mužstvo v podstate tvorili hráči v tom čase Slovana a Trnavy a doplnení občas nejakým hráčom z Dukly Praha alebo zo Sparty Praha. Takže keď sme my skončili derby, tak už sme všetci sa tešili na to, že zase sa za pár dní stretneme v reprezentácie. Boli tam úžasné priateľstva, takže o atmosfére, ktorá bola na ihrisku vybičovaná, ktorá bola veľmi, veľmi tvrdá a taká nekompromisná, tak po zápase o to priateľskejšia. Takže myslím si, že len krásne spomienky. Ja by som v prvom rade, možno aj trošku neskoro už, vyzval vlastne našich fanúškov, aby si uvedomili, že my hráme derby s Trnavou a hrá ho Slovan, aj keď ho hráme na pasienkoch. Tak vás prosím, fanúškovia, na chvíľočku zabudnite na to, čo hovoríte, že pasienky nie sú našim štadiónom. Nie, tu hrá Slovan a tu hrá Slovan s Trnavou. Tak prídite všetci a pozbuďte obidve mužstva.